V dnešnom tutoriáli si ukážeme, ako si z takéhoto Mini Coopera spravíme takúto limuzínu. Dobre, zatvoríme. Otvoríme si obrázok auta. File, open. Máme miničko, otvoriť. V prvom rade si fotku nakopírujeme, takže držím. Hodím do novej vrstvy, alebo stlačím Ctrl J. Teraz klikneme na spodnú vrstvu, ideme do Image, Canvas Size a tu si dáme túto vrchnú hodnotu na nejakých 40 cm. OK. Vidíme, že sa mi tam po bokoch spravili biele pasy. Fotografia sa nazväčšila. Klikneme na vrchnú vrstvu, približíme si asi takto. Stlačíme na klávesnici Q, alebo tu klikneme na rýchlu masku. Stlačíme B, to je štetec. A teraz si označíme miesta, ktoré nechceme, aby sa nás deformovali. Takže ja si označím celú zadnú časť. Tu nechcem, aby sa mi menilo. Aj s týmto, takto, koleso. Vpredu takisto. Je to spätné. Takto. Celú prednú časť, aj koleso. Dobre. A ešte tento stred. Držím Alt, zmenším si. A takto si označím tento stĺpik. Aj toto. Teraz znovu stlačím Q. Dám si M-ko, Market Tool, kliknem pravým a dám Select Inverse. To mi inverzne to, čo mám označené, a dáme Select a Save Selection. Napíšeme si tam, že Car. OK, stlačíme Ctrl D, to mi vlastne odznačí. Dobre, keď to máme takto pripravené, sme na tejto rovnej vrstve, ideme do Edit a Content Overscale. A tu si označíme Protect, nech nám ochrání vlastne to naše označenie, to čo sme si nazvali Car. A teraz držím Alt a takto fotografiu naťahujem. Vidím, že sa mi zväčšuje len miesta, ktoré sme nemali ochránené. Dobre, keď to mám naťahnuté, ak potrebujem, stlačíme Enter. Dáme 100%. Vidíme, že predná časť sa nám nezdeformovala, ani zadná, ani ten stredný stĺpik. Teraz ak si chceme pridať sem trváš tie ďalšie dvere, vyžíme si to, dáme si novú vrstvu, tlačíme S, to je klonovacie razítko, vrstvu si nastavíme aktuálnu a pod ňou, vlastne Current and Below, tlačíme vlastne to S a teraz budem brať odtiaľto farbu a budem prenašať niekde, kde budem chcieť ten spoj dverí. Takže držím Alt, kliknem sem a treba z niekde tu spravím ďalšie dvere. Až takto. Dobre, teraz ten stĺpik. Aj tu. A môžem tam dať aj tú sedačku. OK. Môže byť, tu si to približíme trochu a upravíme, stlačíme S-ko. Budem brať odtiaľto. Držím Alt, kliknem, pustím Alt a teraz prenášam farbu sem, OK. Toto môžeme zmazať, tlačíme gumu, to je Ečko, trošku si zmenšíme veľkosť gumy na nejakých 8, hardness na 0 a toto môžeme takto trochu upraviť. Tam, kde to je
Keby sa tá farba nejako mení, tak môžeme to pomazať. Zoom 100%. Limuzína je hotová. Ak sa vám tutoriál páčil, môžete kliknúť dole na odber, alebo zdieľať, alebo lajkovať.